Myslím si, že začína sa budovať nový svetový poriadok. A my sa musíme v tomto novom svetovom poriadku zorientovať. Drahé Slovenky a drahí Slováci, čakajú nás vážne rozhodnutia. Čo keď naozaj dôjde k rozpadu Severoatlantickej aliancie? Všetci budeme hľadať odpoveď, kde bude naše bezpečnostné zakotvenie. Bude to v rámci Európy? Máme veriť Nemcom? Máme veriť Angličanom alebo Francúzom, ktorí nás zradili v roku 1938? Alebo máme uvažovať o inej ceste? Ako tu stojím, a ak budem predsedom vlády Slovenskej republiky a táto otázka príde, obrátime sa s touto otázkou na vás a budeme sa spoliehať na váš zdravý rozum. Vy rozhodnete o tom, aká bude ďalšia bezpečnostná budúcnosť Slovenskej republiky.